Dobré ráno, vítajte dnes na našej rannej bohoslužbe. Vianoce máme až o týždeň, ale my máme dneska predvianočnú bohoslužbu aj s bohatým, pestrým programom. Práve preto som oblečený tak, ako som, pochádzam z 9. storočia, pretože som Slovan a budem v rámci divadielka aj zvestovať nejaké slovo Božie aj v staroslovienčine. Takže tešte sa, dneska nás čakajú krásne veci, ale predtým sa budeme radovať a veseliť v Bohu. Ako hovorí Žalm 70 v verši 5, nech sa veselia a radujú v tebe všetci, ktorí ťa hľadajú, a tí, ktorí milujú tvoje spasenie, nech vždycky hovoria, nech je velebený Boh. Viete, aj ľudia vo svete sa chcú radovať. Každý hľadá radosť, šťastie, veselosť, ale niekedy to je také umelé, raduj sa. Viete, my máme skutočný dôvod, prečo sa môžeme radovať. My máme ten ozajstný základ, ktorým je to, že Ježíš Kristus prišiel na túto zem a vykúpil nás z našich hriechov. To je základ, to je dôvod, prečo ty a ja sa môžeme a máme radovať Hospodinovi. Srdečne vítajte aj vy, ktorí nás sledujete, ktorí ste si nás naladili. Príjmite všetko od Boha aj tam, kde ste vo svojich obývačkách. Poďme sa postaviť spoločne a poďme privítať Pána pánov a Kráľa kráľov na tomto mieste. Drahý Páne Ježíšu, my ťa vítame na tomto mieste. My ti vzdávame chválu, my otvárame svoje srdcia, pozdvihujeme svoje ruky a hovoríme, že si hoden, hoden všetkej chvály a slávy. Nie je nikto ako ty. Pritiahni si každého aj dnešný deň k sebe. Halelúja, vyvyšujeme meno Ježíš. To meno Ježíš nech sa oslávi, posvetí a nech je vyvýšené na tomto mieste. Amen. Poďte, ideme ho chváliť. My sme si povedali dnes, keďže je vianočný čas a vianočný deň, vianočná bohoslužba, tak vás ideme tak naladiť na vianočné piesne. A tá prvá pieseň možno nie je úplne tradičná na kresťanských vianočných akciách a zhromaždeniach, ale sme si povedali, že vás chceme tak napumpovať radosťou. Takže veríme, že si ju zaspievate spolu s nami a že to prinesie tú radosť a otvorí to nebesá. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Prajeme vám veľa šťastia, zdravia. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero.
prospero anno i felicidad. Prajeme vám veľa šťastia, zdravia, prajeme vám veľa požehnania. Prajeme vám veľa šťastia, zdravia zo srdca priamo vám. Prajeme vám veľa šťastia, zdravia, prajeme vám veľa požehnania. Prajeme vám veľa šťastia, zdravia zo srdca. Kresťania, poďme, radostne plesajme a postojme pri jasličkách v Betleheme. Dieťatko, aj hľa, nám sa narodilo, opozdravme ho vrúcne, opozdravme ho vrúcne, veď pokoj, radosť, spásu nám prinieslo. Predsa sa ponížil, má sen, že spozná ho každý raz. Prišiel na zem a bol jedným z nás. Stvoriteľ všetkých nás, neba i zeme, poslal k nám svojho syna,
svetlo nádeje. Prišiel dať všetkým šancu rovnakú, rozhodnúť sa každý deň pre cestu k zázraku. Narodený, aby priniesol nebo k nám, aby sa stal tým, kým stať sa má. Ponúkol nádej pre celý svet. Narodený, aby zmenil život všetkým nám. Nech znie meno nášho kráľa, kráľa, nech znie to mocné meno Ježiš, ktorý zvíťazil, porazil, smrť z mŕtvych vstal a žije v nás. Sláva, sláva, nech znie meno nášho kráľa, kráľa, nech znie to mocné meno Ježiš, ktorý zvíťazil, porazil, smrť z mŕtvych vstal a žije v nás. Nech znie meno nášho kráľa, kráľa, nech znie to mocné meno Ježiš, ktorý zvíťazil, porazil, smrť z mŕtvych vstal a žije v nás. Narodený, aby priniesol nebo k nám, aby sa stal tým, kým stať sa má, ponúkol nádej pre celý svet. Život všetkým nám, tým víťazstvom, ktoré priniesť nám, zjasli na kríž, znovu do života pre nás. Narodený, aby priniesol nebo k nám, aby sa stal tým, kým stať sa má, ponúkol nádej pre celý svet. Všetkým nám, tým víťazstvom, ktoré priniesť nám, zjasli na kríž, z hrobu do života pre nás. Volám sláva, sláva, nech znie meno nášho kráľa, kráľa, nech znie to mocné meno Ježiš, ktorý zvíťazil, porazil, smrť z mŕtvych vstal a žije v nás. Žije v nás sláva, sláva, nech znie meno nášho kráľa, kráľa, nech znie to mocné meno Ježiš, ktorý zvíťazil, porazil, smrť z mŕtvych vstal a žije v nás sláva, sláva, nech znie meno nášho kráľa, kráľa, nech znie to mocné meno Ježiš, ktorý zvíťazil, porazil, smrť z mŕtvych vstal a žije v nás. Narodený, aby priniesol nebo k nám, aby sa stal tým, kým stať sa má, ponúkol nádej pre celý svet. Narodený, aby zmenil život všetkým nám, tým víťazstvom, ktoré priniesť má, zjaslí na kríž, z hrobu do života pre. Narodený, aby priniesol nebo k nám, aby sa stal tým, kým stať sa má, ponúkol nádej pre celý svet.
narodený, aby zmenil život všetkým nám. Tým víťazstvom, ktoré priniesť má, z jaslí na kríž, z hrobu do života, len pre nás. Vedela si snáď, že tvoj syn malý po vode bude kráčať. Vedela si snáď, že tvoj syn malý je ľudstvu daná spása. Vidíš snáď, že tvoj syn prišiel, by život obnovil, a že tvoje malé nás raz oslobodí. Vedela si snáď, že tvoj syn malý raz slepým zrak navráti. Vedela si snáď, že tvoj syn malý aj búrku vie utíšiť. Tušíš snáď, že tvoj synček kráčal tam vo výšinách a tvoj Boh na jeho tvári patrí Bohu v nebesiach. Vedela si snáď, že tvoj syn malý po vode bude kráčať. Vedela si snáď, že tvoj syn malý je ľudstvu daná spása. Vidíš snáď, že tvoj syn prišiel, by život obnovil, že tvoje malé dieťa nás raz oslobodí. Vedela si snáď, že tvoj syn malý raz slepým zrak navráti. Vedela si snáď, že tvoj syn malý aj búrku vie utíšiť. Tušíš snáď, že tvoj synček kráčal tam vo výšinách a tvoj bosk na jeho tvári patrí Bohu v nebesiach. Vedela si snáď. Slepým sa oči otvoria, hluchý počuť bude zás. Chromý chodí, mŕtvy ožije, keď príde Mesiáš. Slepým sa oči otvoria, hluchý počuť bude zás. Chromý chodí, mŕtvy ožije, keď príde Mesiáš. Mária, vedela si snáď. Vedela si snáď, že tvoj syn je pánom stvorenia celého. Vedela si snáď, že raz práve on ovládne každý národ. Tušíš snáď, že je ľudstvu daný pravý baránok. A to dieťa v tvojich rukách je sám. Otvoria hluchý
láska prišla nádherná. Hviezda dáva znamenia. Na kolená sa skloním, Spasiteľa uvidím. Pre nás dieťa zrodené, na veky svetu vládne. Ježiš, Ježiš, pozri, čo všetko robí Pán. Ježiš, Ježiš, tú lásku čistú poslal k nám, to svetlo poslal na svet pre nás, Ježiš. Boží syn, syn človeka, a v ňom láska od veka. Trpel, slobodu vyhral, zomrel, aby z hrobu vstal. Kristus je Boh nemenný, vládnuť smie celej zemi. Tvojmu svätému menu, pozri, čo všetko robí Pán Ježíš. Tú lásku čistú poslala k nám, to svetlo poslal na svet pre nás. Povedzte spolu so mnou, Ježíš. Vítajte všetci, ktorí ste s nami online, vítajte všetci, ktorí ste tu v sále, v dome Pánovom, vítajte na vianočnej
bohoslužbe. Nech sa Pán dotýka našich srdc. Aká nádherná pieseň, ktorú ste spievali o Márii, o tom, čo Pán urobil. Mohli by sme ešte raz zaspievať tú pieseň a len prežiť ten vianočný príbeh z jej perspektívy. Koľký z vás poviete, že vaše spasenie je zázrak? Koľký poviete, že ste netušili, čo všetko sa odohrá potom, ako Ježiš zaklopal na srdce vašich dverí alebo na dvere vášho srdca a vy ste otvorili a zrazu začal písať úplne nový a lepší príbeh. Môžeme povedať amen na to a pripojte sa k tejto nádhernej piesni. Že tvoj syn malý po vodách bude kráčať, vedela si snáď, že tvoj syn malý je ľudstvu daná spása. Vidíš snáď, že tvoj syn prišiel, by život obnovil, a že tvoje malé dieťa nás raz oslúži. Že tvoj syn malý aj búrku vie utíšiť. Tučíš snáď, že tvoj synček kráčal tam vo výšinách a tvoj bosk na jeho tvári patrí Bohu v nebesiach. Slepým sa oči otvoria, hluchý počuť bude zas. Chromý chodí, mŕtvy ožije, keď príde Mesiáš. Slepým sa oči otvoria, hluchý počuť bude zás. Chromý chodí, mŕtvy ožije, keď príde Mesiáš. Mária, vedela si snáď, vedela si snáď, že tvoj syn je pánom stvorenia celého. Vedela si snáď, že raz práve on ovládne každý národ. Tušíš snáď, že je ľudstvu daný pravý baránok a to dieťa v tvojich rukách je samotný. Oče nebeský, ďakujeme ti za dnešné ráno, Pane, že sme tu v dome Pánovom. Ďakujeme ti za to, že môžeme počúvať slovo Božie, že máme tu slobodu, Pane, aby sme sa približovali k Mesiášovi. Tí mudrci, Pane, prišli k tej jaskyni, Pane, ktorá nevyzerala ako palác, nevyzerala ako hodné miesto na narodenie spasiteľa kráľa všetkých kráľov. A predsa tam prišli, aby sa klaňali a otvorili svoje klenotnice. A my to robíme dnes, Pane, že sa klaniame tomu kráľovi všetkých kráľov a otvárame ti svoje talenty. Otvárame ti svoje najlepšie. Otvárame ti, kým sme a otvárame ti, čo si do nás vložil. Vezmi to, Pane, a použij to na slávu tvojho mena, aby celý svet počul, že Kristus je kráľ. Viete čo?
keď sa Pán zjavil tým pastierom, keď prišiel ten obrovský zástup anielov, tak čítame, že keď sa to pastieri dozvedeli, tak rozhlasovali o ňom všetkým ľuďom. Kto z vás povie, že bude rozhlasovať o tom Mesiášovi všetkým ľuďom? Kto z vás povie, že to stojí za to, aby sme povedali ľuďom, že sa narodil Kristus Pán v meste Dávidovom a je spasením za vaše hriechy, je odpustením pre vaše prestúpenia? A tak ti ďakujeme, Pane, dnešné ráno, že tvoje pomazanie, tvoja prítomnosť je v našich srdciach i v dome Pánovom. Amen, amen, amen. Halelúja, amen, halelúja. Tak chceme vás srdečne privítať ešte raz a chceme zostať stáť, chceme sa modliť a prihovárať za veľmi veľa modlitebných prosieb, ktoré prišlo. Halelúja, ale predtým, ako budeme sa modliť za týchto drahých ľudí, by sme sa chceli modliť za jedného vojaka, ktorý bojuje na juhu Gazy, to je on. A je to veriaci vojak, ktorý je znovu zrodený a je vážne zranený. A črepina sa dostala do jeho hlavy a podľa lekárov nevyšla von. Takže chceme sa modliť za zastavenie krvácania, opuch mozgu. A je v kóme a je v klinickej smrti a dnes hodnotia tú situáciu lekári. Takže poďme sa modliť za jeho život, poďme sa modliť. Halelúja, halelúja. Pane, prednášame ti nášho drahého brata v Kristovi, Pane. Modlíme sa za neho, Pane. Modlíme sa za jeho mozog, Pane. Modlíme sa za tú črepinu, ktorá zostala v jeho mozgu. Modlíme sa, Pane, aby, Pane, vyšla von, alebo nejakým spôsobom bola, Pane, halelúja, možná operácia, aby mohla byť vyjatá von, Pane, mocno mene Ježiš, modlíme sa za jeho život, Pane. Halelúja, je to mladý človek, Pane. A my sa modlíme, Pane, aby si ho navrátil, Pane, späť, aby si, Pane, svietil, Pane, na rozhodnutie lekárov, Pane, aby si svietil, Pane, svojou mocou, svojim slovom, svojou múdrosťou, Pane, svojou radou, Pane, aby mali smelosť, Pane, ak bude sa rozhodnú operáciu, aby boli smelí, Pane, aby mali svetlo a jasnosť, Pane, v tom, ako vybrať túto črepinu von, aby sa navrátil k životu, Pane, aby jeho telo, Pane, reagovalo na život, Pane, vdýchni život do jeho vnútra, Pane, aby sa navrátil k svojim príbuzným a blízkym. Ďakujeme ti za všetkých, Pane, ktorí bojujú za tvoju svätú zem, Pane. Hovoríme, nech sú strážení a prehlasujeme nad nimi, nech sú strážení mocou Božou. Nech sú strážení mocou Božou. Nech sú ochránení v tom mocnom a svetom mene Ježiš. Aleluja, Pane. Tak žehnáme, Pane, počas týchto vianočných sviatkov do všetkých konfliktov na celom svete, v Izraeli, na Ukrajine. Pane, modlíme sa i za tie miesta, Pane, ktoré možno nie sú tak často v médiách, ale prosíme, Pane, zvlášť za našich bratov, sestry, Pane, ktorí sú utrpení. Ty si povedal, že keď sú súžení naši bratia, máme pamätať na to, že aj my sme ako keby väzňami, že nemáme zabúdať na tých, ktorí trpia. Modlíme sa, Otče, i za trpiacich tu na Slovensku, za ľudí bez domova, za tých, Pane, ktorí nemajú privilégia, ktoré sme dostali my, ktorí nemajú strechu nad hlavou, alebo ktorí stratili jasnú myseľ, alebo financie, alebo manželstva. Modlíme sa, Otče, aby sme aj my boli odpoveďou, Pane, na ich volania. Aby sme aj my boli, Pane, takými Božími anielmi, Pane, do ich životov. Nože otvor naše oči, aby sme nechodili iba v radosti z požehnaní, ktoré si nám dal, ale aby sme boli rýchli počuť tvoje promptné napomenutia, vedenia a boli sme zaplaviť Bratislavu i Slovensko tvojim milosrdenstvom, Pane, aby sme odzrkadlovali Kristovu lásku počas tohto vianočného obdobia v mocnom mene Ježíš. Amen. Haleluja. Pane, prosíme ťa i za všetkých chorých, Pane. Za všetkých, Pane, ktorí ležia v horúčkach, Pane. Za všetkých, Pane, ktorí sú ochoreli na rakovinu, Pane. Modlíme sa za všetkých, ktorí potrebujú uzdravenie do plúc, Pane. To mocno mene Ježiš, Pane.
hovoríme zdravie, hovoríme horúčke ústup, hovoríme imunite, buď posilnená v každom jednom tele, v ktorom je to potrebné, Pane. Mocno mene Ježiš, nech prúdi Tvoja milosť, nech prúdi Tvoje uzdravenie, nech prúdia Tvoje odpovede na modlitby, Pane, halelúja, lebo Ty počuješ náš hlas, Ty počuješ to volanie. My Ti ďakujeme, že Ty si Boh zázrakov, Ty si Boh mocný, že, Pane, zľutovávaš sa, zmilovávaš sa, Pane, a Tvoja moc mocne pôsobí, Pane, v týchto životoch, Pane, i v životoch všetkých núdznych, Pane, ktorí potrebujú prácu, zamestnanie, bývanie, za všetkých, Pane, Tvoje zaopatrenie. Ty si ten, ktorý vidí a zaopatrí. Hovoríme zaopatrenie do ich rodín. Mocno mene Ježiš. Aleluja. A pokoj do každého srdca. To mocno mene Ježiš. Amen. Haleluja. Amen. Haleluja. Nože takto vystrieme ruky a požehnáme svoje rodiny teraz počas týchto sviatkov. Haleluja. Chvíľku zavri oči a premýšľaj o svojich milovaných. Biblia hovorí, že nemáme zabúdať na domácich viery. Pane, my sa chceme starať o núdznych po celom svete, Pane, ale chceme byť zároveň rýchli požehnať našich domácich, Pane. A tak nás čakajú rodinné stretnutia a priateľské návštevy. Pane, daj, aby Tvoje spasenie vypučilo alebo vyrašilo v našich rodinách, Pane, a dotklo sa každého jedného, ako je napísané, uver v Pána Ježiša. A budeš spasený Ty i Tvoj dom. A tak dávame celý náš dom pod krv baránkovú a nech je radosť Pánova v našich domácnostiach. Nech, Pane, vieme vylievať olej na každú ranu, aby sme zahojili, uzdravili, aby tento vianočný čas bol časom pokoja a zaľúbenia v ľuďoch. Aby Kristus kráľoval v našich domácnostiach. Nielen vianočný stromček a darčeky, ale Tvoja skutočná prítomnosť a svetlo Tvojej slávy v mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Ďaká Ti, Pane Ježišu. Môžeš sa otočiť niekomu a povedať mu, prajem Ti požehnané a radostné sviatky i Tebe, i Tvojej rodine. Halleluja. Halleluja. Amen. Takže deti ešte teraz nejdú na nedeľnú školu, ale pôjdu až po detskom programe, to znamená, že keď deti dospievajú, až potom pôjdu na nedeľnú školu. Pre vás, ktorí neúčinkujete, lebo sa mi zdá, že hádam, celá nedeľná škola dneska bude na pódiu. Halelúja, veľmi sa na to tešíme, čaká nás tu nádherný program, tak nech sú vaše srdcia potešené a občerstvené. Amen. Sláva Pánovi, tak ako sa usádzate, tak ešte raz vítajte na vianočnej bohoslužbe. Je to pre nás každoročne veľká radosť, pripomína si to celý svet, o čo viacej by sme si tento veľký deň mali s úctou a dôstojnosťou pripomínať my, ktorí sme uverili v Syna Božieho. Čaká nás nádherný program, ale ešte predtým dovolte, aby sme len krátko sa vrátili k tomu, čo sa tu odohralo vo štvrtok, v piatok a v sobotu. Mali sme tri fantastické vianočné udalosti. Ja som to predoslal v maili, ktorý posielam celému zboru, kde som povedal, že sme chceli, aby ten adventný alebo vianočný čas prežili všetky generácie v našom zbore. Pretože Boh má rád mladých ľudí, Boh má rád seniorov, Boh má rád dorastencov, Boh má rád tínedžerov, Boh má rád deti. A tak sme vo štvrtok mali vianočný Spark a G1, neviem, či pár fotiek by sme ukázali len na také potešenie a na takú spätnú väzbu a bolo to naozaj nádherné. Škoda, že tu nemám ten vak s tým nápisom Child of God, tak to bolo? Božie dieťa, tak každý tínedžer alebo teda mladý človek v našom zbore dostal ešte také pripomenutie toho, že je Božím dieťaťom. A potom sme mali... Večer pre ňu? Večer tam pre ňu. Už chceš ísť, tak dobre. A nie, tak počkaj, tak ešte nie. Lebo nech sa páči, hovor o večer pre ňu. Vidím, že ešte... Aha, tu je mládež, našlo sa. Takže inak, kto z vás si všimol, že na pódiu niečo nové? No, my sme tu často, dobre. Ale kto si všimol, že je nová opona? Kto si všimol nové závesy?
Keď tu bol brat Marian a maloval tie biele rampy na novo 1,5 dňa, tak som povedal, ak si to niekto v cirkvi nevšimne, tak bude mať poradenstvo u pastora. Aj takú drobnosť sme spravili, že sme namalovali na novo tieto rampy a bude nás čakať ešte pokračovanie dobrej rekonštrukcie tohto pódia. Okrem závesov sa pripravuje nádherný kríž, ktorý bude podsvietený, pretože veríme, že posolstvo kríža je spasením každému, kto uverí. A ja sa chcem zo srdca poďakovať vzácnemu bratovi, architektovi Ondríkovi Chrobákovi a architektke Sárke Taligovej, ktorí nám pomohli s dizajnovaním celého pódia. Takže ten kríž sa už vyrába a bude to nádhernou dekoráciou, symbolom, ale takisto proklamáciou našej viery v Pána Ježiša Krista. A takisto príde tu nový veľký monitor a ešte príde pár dizajnových zmien, aby sme excelentne reprezentovali kráľa kráľov pre všetkých ľudí, ktorí prídu do Božieho domu, aby vedeli, že toto je kresťanská bohoslužba, kde zvestujeme Ježiša Krista a to toho ukrižovaného. Amen. Halelúja. Halelúja. Amen. Takže ten Vianočný spark, ja som tu mohol nahliadnúť, bolo to tak silné počuť svedectvá mladých ľudí, ktorí vyrastali v tejto cirkvi. Mnohí z nich sa tu obrátili a bola pre mňa veľká česť vidieť, ako Boh premieňa ich životy priamo pred našimi očami, ako rastú a dospievajú vo viere v Ježiša Krista. Halelúja. Potom v piatok bolo tu ženské stretnutie a bolo to večer pre ňu a môžem smelo povedať, že to bolo kľúčové stretnutie. Videli sme film Vojnový kabinet a ja celý včerajšok, i večer, i v noci po tomto stretnutí, ktoré tu bolo, som cítila, vnímala proste, že sme urobili to, čo sme mali urobiť a že to bolo veľmi kľúčové. Takže ešte raz vás, sestry, pozbudzujem, ktoré ste tu boli a znovu počiarkujem, že to bolo veľmi kľúčové pre naše životy a bolo to o sile modlitby, bolo to o sile, že Boh ti chce dať nielen modlitebný život, ale modlitebno-strategický život, že si vojak Pána Ježiša Krista a vojsko má vždy stratégiu a nepriateľ je nám známy. Amen. A Boh ti chce dať stratégiu, aby si víťazil v tých strategických vojnách a zápasoch za svoju rodinu, za svoje mesto, za svoj národ, za svoj zbor, za svoj vlastný život. Ja by som chcel veľmi uctiť aj našu vzácnu Airitu Lee Počaj, keby si sa mohla, prosím, postaviť, ty mi rozumieš, netvár sa, že nerozumieš. A poď sa ju veľmi, veľmi požehnať, my sme ti vďační. A ja budem hovoriť slovensky pomaly. My sme ti vďační za tvoje priateľstvo pre našu rodinu, pre túto cirkev. Prišla si ako dar z neba pre nás a sme vďační Bohu, že prichádzaš sem nielen, aby si niečo dávala, niečo si aj brala, ale takisto, aby si vkladala to, čo Boh vložil do tvojho života. A je to vzácne priateľstvo. Amen. Povedz si znovu, vďaka Bohu za priateľstva z Amen. Neba. Amen. Amen. Povedz niekomu. Ak ich nemáš, pros Pána a Boh ti dá priateľstva z neba, ktoré budú pre teba obohatením. Amen. A ešte včera bola úžasná akcia, detská vianočná party. Neviem, či máme z toho fotky na Martinovom Instagrame, takisto nájdete nádhernú fotku, všetci dostali medaily a takisto tu boli rôzne workshopové udalosti a že vraj bola dobrá pizza. Takže ja mám post, takže dobre, ale že bola dobrá. Tak ďakujeme, že všetci slúžiaci robíte takúto úžasnú prácu pre naše ženy, sestry, slečny, pre našu mládež, pre náš dorast, pre naše deti. Ďakujeme všetkým učiteľom nedelnej školy za každotýždennú celoročnú prácu s našimi deťmi. Poďme dať jeden velikánsky potles Bohu za detskú službu, novú generáciu, ktorú Boh dáva do nášho stredu. Ďakujeme Amen. Martinovi, ktorý to zastrešil a bol to,
Bola to skvelá sobota. Dobre, ale poďme ďalej, lebo vianočný čas nekončí a dnes po bohoslúžbe o 12:15 máme pre seniorov vyhradené miesta v našej kaviarni, kde budeme podávať kapustnicu a kde pastor bude hovoriť k seniorom, požehná vás modlitbou, požehná vás Božím slovom, Božím povzbudením a takisto dostanete malú pozornosť, malý darček, aby ste vedeli, že ste v našich srdciach a ste potrební a ste vzácni a veľmi vás potrebujeme. Sláva Bohu. Amen. Väčšina z vás sa prihlásila na posedenie pre seniorov. Ak je tu niekto, kto o tom nevedel, alebo sa neprihlásil, stále tam bude miesto pre vás. Je niekto taký zo seniorov, zamávajte mi, kto nevedel a chcel by sa zúčastniť kapustnica a nejaký darček, zamávajte mi, seniori. Seniori, tam výborne. Jeden, lebo Katka s týmom pripravili prekrásne miesto pre vás v kafeterii. Prosím vás, nie, že mladí, zaberiete to miesto, je tam napísané seniori. Joško, ty není máš... Není tam napísané seniori, je tam napísané ty máš, rezervované. Ty máš síce, ako si hovoril, nemáš žiadne šediny, ale ešte nie si senior. Takže prosíme, ešte raz, kto je zo seniorov, kto nevedel a mohol by prísť, tam bola jedna ruka, ešte je niekto, kto, tam je druhá ruka, dobre. Ešte ďalší, aby sme vedeli rezervovať dostatok miest dobre, pre seniorov. Dobre, poriešime na mieste. Dobre. A teraz, podľa programu... Nie, ešte nie. Máme divadlo. Nie, ale ešte nie. Ešte sme nepovedali. A tuto je až potom. Divadlo je až to. Tuto je. Dobre. Takže my sa vrátime ešte. Teraz, milovaní, ideme na divadlo, ktoré sa volá Letom časom. Letom časom. A neviem, čo spravíme so svetlami, tak to sú dobré však. A poďte jedným veľkým potleskom privítať všetkých účinkujúcich. Ty sem, prišiel ti kamoš. Hovorím, poď. Čauko. Čau. Čo nové? Som sa dostal na ďalší level. Kúkaš, čo? Ty dobre. Počkaj. Vítam sa. Ok, poď. Som práve našiel šestku. Pozor. Poď. Vy ste strašný závislaci. To nepochopím. Nebuď múdra, dobre? No, tak uvidíme. To by šlo. Toto riešim potom. To teraz nie je podstatné. Podstatná je táto hviezda. No však, mi podaj stoličku. Zase. No, ešte dnes. Ideme. Večná čajtra. Aj. Sa vôbec netešíš na Vianoce? Ja milujem Vianoce. Nechápem, čo je s vami. Však Vianoce sú tak krásne. Všetko úplne nádherne vonia. Stromček krásne svieti. A vonku možno aj nasneží. Teda neviem, ako v Bratislave. Ale nádej umiera posledná. A táto hviezda, aká je krásna, ligotavá, zlatá, zdala sa mi najprv trošku väčšia, ale to nevadí. Aj tak bude krásne svietiť na vrchole nášho stromčeka. Len ju tam musím dať, no. Však poďme držať tú stoličku. A zase. Ale, no poriadne ju drž.
držím. Poriadne. Držím. Nedržíš. Vieš čo? Držím. Viete čo, vy ste strašní chalani. Vy sa tu hráte na mobile ako každý všedný deň a pritom Vianoce sú len raz do roka. Akože to je to také náročné, byť šťastný aspoň raz? Áno. Vieš čo? Ja si tebou náladu pokaziť nenechám. Nie, na to som až moc čakala na tento deň. Až moc dlho. Vianoce! Kvôli tejto blbosti som vypadol! Teraz som padol, sakra! Ty si totálny... Čo to? Najhoršie Vianoce, strašne. Neúcta. Super. Takže ja... Ja som... No. Škaredé slovo, nepoviem ho. Nepoviem ho. Takže vy si myslíte, že ja som len tak ozdoba za 6 eur v septembri a za euro 90 koncom decembra vo výpredaji? Ja som poslúžila vám ľuďom ako hviezda a takíto krpci ma prehliadnú? No dobre. Pane, môžem, prosím? Prosím. Ďakujem, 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 ďakujem. Toto ešte bude sranda. Vstávajte, pastieri, berte sa hore, aká to novina, dajte pozor. Aké to zázraky javia sa na nebi, nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysokom takej žiary. Teta, otvorte nám, nesiem koledy. Dajte nám štedráka. Ty chápeš? Nie. A nie. Ste chudobní? Zmrznete. Dáme vám šedráka od tetky Jakubovie. Jakubovie, nate. Nechcem, som prejedený. Čo zjapíš? Koledy. Je predsa deň pána narodenia. V kostole omše samé dobroty a vy nič neviete? Veselme sa. Je predsa deň pána narodenia. Čo? Čo je hviezda? Hviezda? Hviezda! Hviezda! Ale, zlatošikovia, ešte sme len začali. Drahý Bože, Pán náš, neviem sa modliť ako pán farár. Som úbohý, malý, ani peniaze nemám. Ale dneska sa má mamine narodiť bábetko. Je tvoj deň, tvojho narodenia. Prosím ťa, pomôž jej. Prosím ťa, prečo si takto oblečený? Čo to máš na sebe? Je to oblečenie? Vy ste králi? V tých krabičkách čo? Máte dary? Vrať, daj mi to sem. Čo? Raz, dva. A kde je ten tretí? My nie sme králi, vlastne ani neviem, kde sme, takže... Ty sa modlil? Modlil? Ja? In spiritus. Však neviem po latinsky. Amen. Ale veď si hovoril Bože náš. Ale však dneska je deň narodenia pána. Tam je hviezda, ona označovala najdôležitejšie miesto na zemi. Však tam je! Zase je. Tak, dáme si ešte jednu zastávku, alebo aj dve. Nech vám tie Vianoce poriadne osladím. Kam sa hrabú Instagramové hviezdy? Čo? Slušajte cieľ, slavianský národe! To je? Slušajte slovo, što od Boga dojde! Slovo, što krmí duši te človešky. Slovo, što ukrepva srdce i umove. Slovo podgotoviašo vsičky poznať
Boga. Dobrý dan, asi sme v Chorvátsku alebo v Bulharsku, to je jedno. Guten Morgen, alebo dobro došli. A kto vy, bratia moji? Tomáš a... Jolatán. A meč máte? Pardon, ale u nás sú zbranie zakázané. Ale meč ducha. Dať slovo Božie, deti, brať. My dobre dať, my ho nepotrebujeme. Mám to ja ešte roboty. Bo slepým oni slúbili, že uvidia. A hluchý aj hlas slovo Pána počujú, lebo je poznať Boha potrebné. A preto čujte. Čujte, čujte. Toto slovieni. Dar tento veľký od Boha vám Boh posiela. A Slovania ani mikrofón nepotrebujú. Držte si klobúky, o chvíľu pristávame. Veď zobudíš bábetko. Áno, povedal. Nebojte sa, lebo zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Dnes som ešte Dávidov, národný spasiteľ, Kristus Pán. A zobudiť spasiteľa, to si akože zoberieš celé na seba? Nie. Čo sa deje? Prečo všade taká tma? Len trošku svetla. Hviezda svieti. Zase. Hviezda ukazuje, kde sa pokloníme tomu, ktorý nás zachráni, spasí, vykúpi. Čo sa to deje, hviezda? Prečo nám to robíš? Ticho. Je tichá noc. Svetá noc. Poďte, ukážem vám, ako to bolo. Tichá noc, svetá noc, všetko spí, všetko sní, sám svätý vier, dôverný Pán, môžeme dať ešte jeden velikánsky potles Pánovi za toto úžasné, úžasné predstavenie. Chcem sa zo srdca poďakovať drahej Angelike Horvátovej za fantastické režisérske a úžasné umenie, ktoré vložila do tých detí a nádherný scenár. Ja som prišla iba pre veci odpratať, ale ďakujem. Boli to týždne a týždne nádhernej práce. Ďakujeme vám, deti, za stvárnenie tohto príbehu takýmto fenomenálnym a hlbokým spôsobom. Ďakujeme Slavianom, ktorí prišli aj s mikrofónom, aj bez neho. Ďakujeme za nádherné príhovory. A teraz by som ešte rád poprosil, aby sem prišli tieto
budúce talenty, alebo aj terajšie talenty, ktoré idú osláviť nášho pána spolu s Vlastom Pintýrom a ďalšími našimi slúžiacimi schváliaceho týmu, tak poďte deti na pódium a zvukári, pripravte dobré ruchové mikrofóny a ideme spievať na slávu nášho pána. Nám teraz do duši znejú zvon.
Tak ak si nechceli ísť teraz do Betléma, po tejto pesničke nemáš inú možnosť. Poďte sem hneď, aby ste videli to veľké spasenie. Dajme ešte jeden veľký potlesk Pánovi i týmto nádherným deťom. Ďakujeme Vlasto, ďakujeme Milina, ďakujeme Blaženka, ďakujeme všetkým, ktorí ste to pripravovali. Vlasto mi písal, že nikdy také nadšenie nezažil ako pri nácviku týchto piesní a že sa nemusíme obávať o budúcnosť našich chváličov. Amen. Halelúja, sláva Bohu za to. Sláva ti, Pane. Takže teraz odchádzajú deti do nedeľnej školy a budú mať svoj program. Ďakujeme ešte raz. Halelúja. Takže vráťme sa späť k programu, ktorý je pred nami. Tak ako sme predostreli dnes o 12.15, nás čaká kapusnica pre seniorov a poď ty povedz ďalej k vianočnému programu. Potom vás všetkých slúžiacich v tomto zbore pozývame na vianočné posedenie pre slúžiacich, ktoré bude 20.12, to je v stredu o 18.30. Veľmi prosíme, aby ste sa prihlasovali. Určite to máte v mailoch, pravdepodobne aj v kalendári na slovoživota.sk. Je potrebné, aby ste sa registrovali, aby sme vedeli počet porcií pripraviť. Tak, a potom tieto Vianoce chceme stráviť s našim Pánom čo najlepšie a preto aj 24. na Štedrý večer bude ranná bohoslužba o 10. hodine na tomto mieste a na ďalšiu nedelu, to je 31.12, nebudeme mať o 10, ale bude o 18 hodine bohoslužba, na ktorú sa treba registrovať, pretože bude spojená aj s večerou. Tak vás znova poprosíme, nájdete to na našej stránke slovoživota.sk, zaregistrujte sa, aby sme pre vás dobre navarili. Chcem vám dať do pozornosti ešte, ak máte túžbu niečo zakúpiť z knižného pultu, môžete tak urobiť dnes po bohoslúžbe a či už tam nájdete najnovšiu knihu od pastora Petra Čužika, Nájdi Boží plán pre svoj život, alebo či tam máme takisto krásne Biblie, ak niekomu chceš podarovať Božie slovo, tak máme tam výber, či je to Roháčkov preklad ekumenický, alebo dokonca veľká štúdijná Biblia na hlboké štúdie počas vianočných sviatkov. Pozrite, tu máme takýto diapazón rôznych formátov alebo vydaní Biblie. Zakúpte, ako som napísal do mailu, jeden z najlepších darčekov na Vianoce môže byť dobrá kniha alebo Biblia, ktorá nielen poteší, ale dokonca premenia ľudský život. Takže ak môžete, naše posledné tri knižky, okrem tej, ktorú spomínala moja manželka, je takisto od Jensena Franklina Premáhajte, keď sa cítite premožený, alebo Moc modlitby tínejdžera. To je takisto. Vrátim sa ešte k tým Bibliám, lebo možno neviete, že bol nejaký nedostatok tej Biblie, ktorej môže si vyfarbovať ako pre sestry. Takže máme ich dostatok teraz, znovu to dotlačili. Takže ak budete chcieť, je to Biblia Inšpiruj sa, áno, táto zelená a je vynikajúca, sestry si ju veľmi pochvalujú. Je to ekumenický preklad, takže môžete aj takýto darček sestram podarovať, alebo aj bratom, ktorí sú maliari. A radi si vyfarbujú Amen. Božie slovo. Amen. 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 Stojíš vedľa jedného z nich. Áno, ty máš... Takže predtým, ako pôjdeme ešte do jednej chvály a do Božieho slova, znova by sme vás chceli aj na záver tohto roka pozvať ku dávaniu do Božieho kráľovstva. Kazateľ 11. kapitola, verš 1, možno mi len dajte ten verš, ak poprosím réžiu, Kazateľ 11. kapitola, verš 1 a potom aj verš 2 hovorí, že púšťaj svoj chlieb po vodách a nájdeš ho po mnohých dňoch. Akurát sa objavuje tá aplikácia na obrazovke. Ešte raz, Kazateľ 11. kapitola, verš 1. Púšťaj svoj chlieb po vodách alebo po vodnej hladine a po mnohých dňoch ho nájdeš. A verš 2 hovorí... A verš 2 hovorí, daj podiel siedmým, aj ôsmým, lebo nevieš, čo zlé sa stane na zemi. Ľudia, ktorí dávajú, majú nad sebou Božiu priazeň. Ľudia, ktorí sú štedrí voči svojim blízkym, voči možno pocestným, ak ťa Boží duch k tomu povedie, voči bratom a sestrám, tak na svojom živote majú ruku Pánovu a Boh sa o nich stará. Ak si dovolím
počas chvál som si pripomenul svedectvo, ktoré včera zdieľala jedna sestra počas tej detskej bohoslužby, toho vianočného posedenia s deťmi, kedy hovorila, že tak chcela a potrebovala zakúpiť auto, ak to môžem povedať, a išla, lebo ho chcela kúpiť, ale nebola si istá, či áno, a nakoniec nejaké vybrali a veľmi dobre im slúži a tak rozmýšľala, či spravila dobre alebo správne, a mala výbornú prácu, ale do pár dní, ak sa nemýlim, do týždňa si prišla do práce a vyhodili ju z práce. A ona to auto zobrala na nejaký dobrý leasing a nebola by možná táto transakcia, keby už bola bývala vyhodená z práce alebo keby bola vyliata z práce, fired. Ale dostala lepšiu prácu, tak všetko je tak, ako má byť. Ale vidíš, v správnom čase prišla na správne miesto, urobila správne rozhodnutie, pretože štedrý človek je ten, ktorý, keď dáva podiel 7. a 8., tak aj v časoch, kedy sa stanú nejaké zlé veci, lebo aj dobrým ľuďom sa môžu stávať zlé veci, Boh sa o teba postará. Poďme sa spolu postaviť. Ak máte na srdci pustiť chlieb po vode aj do tejto zbierky, a my z tohto, to všetko, čo sa tu deje, je len kvôli dobrovoľným darom mnohých, ktorí ste tu a takisto, ktorí ste s nami online, a nesmierne si to vážime. A sme presvedčení, že to nie je kvôli nášmu prospechu, ale preto, aby ste si ukladali dobrý prospech alebo dobrú kvalitnú mieru na svoj osobný účet hore v nebesiach. Pane, chceme ti poďakovať za to, že aj dnes ráno môžeme púšťať svoje chlieb po vodách, dávať 7. i 8., pane, dávať núdznym, dávať domácim viery, dávať na misiu, dávať na budovu, dávať do Božieho kráľovstva, pomáhať, aby v tvojej cirkvi bolo dobre, aby bola potrava v dome Božom. Lebo ty si povedal, že nože ma potom skúste, či vám nepootváram nebeských prieduchov a vylejem vám požehnania až prehojne. A toto žehnáme, Pane, počas týchto vianočných sviatkov, aby sme mohli požehnať našich blízkych, aby každý mal hojný stôl, Pane, štedrý stôl. Halelúja. Aby sme mohli byť požehnaným, možno pre ľudí, ktorí potrebujú pomoc počas týchto sviatkov, aby sme boli pripravení dávať čiastku i 7. i 8. v mene Ježiša Krista. Amen. Poďme pred Pánovu tvár ešte jednou piesňou. Ak máte na srdci dať, či je to cash, alebo je to internet banking, použijúc QR kód, nech sa páči. Budeme vďační za každý chlieb, ktorý pustíte po vode. Po mnohých dňoch ho nájdete. Sveta, keď hviezdy jasne žiária, to je tá noc, keď na zem prišiel kráľ. Tak dlho bol náš svet len miestom hriechov, kým prišiel on a na seba náš hriech vzal. To nádej dáva, do duše radosť vlieva, Spasiteľ nám dnes nové Kristus spas.
Pane. Ďakujeme Ti, Hospodine. Milovaní, nech sa páči, posaďte sa. Ešte v zostávajúcom čase mi dovolte, aby som vás voviedol do tohto nádherného, vianočného, najslávnejšieho príbehu všetkých čias. Najslávnejší príbeh a Tvoje miesto v ňom. Najslávnejší príbeh a Tvoje miesto v ňom. Koľko z vás máte radi Vianoce? Väčšina z vás. Ja mám rád Vianoce. Ako v tom filme o tom faraónovi. Mám rád narozeniny, zvláštne ty svoje. Ale ja mám rád Vianoce, lebo sú to narozeniny nášho Pána. Je to priestor pre reflexiu, pre ohliadnutie sa späť a takú veľkú vďačnosť za svoju rodinu, za všetko, čo pre mňa spravil. Včera som chvíľku bol sám v dome. Syn bol niekde s kamarátmi a Katka s Airitou pripravovali ešte seniorskú párty a tak som len chodil po dome a slzy mi tiekli po lícach. A hovoril som, Pane, aký dobrý si bol ku mne za ostatných 33 rokov. Aký dobrý si bol ku mne. Kde by som bol býval, keby nebolo tvojej dobroty? Ako povedal Dávid, že kde by bol býval, keby Boh nebol s ním a nevidel dobré v zemi živých. Čaká nás tam hore dobré, ale Dávid povedal, môj Boh ma požehnal už v tejto zemi dobrými vecami. Čo sú Vianoce? Niekde som sa dočítal niekoľko bonmotov o Vianociach. Tri frázy, ktoré vystihujú Vianoce. Pokoj na zemi, v ľuďoch zalúbenie a baterky nie sú zahrnuté. Koľko viete, o čom hovorím, rodičia, ktorí kupujete darčeky svojim deťom? Baterky nie sú zahrnuté. Alebo vieš, že ti pribúdajú roky, keď Santa začína vyzerať mladší ako ty. Alebo ak si ešte niekto stále myslí, že nie je rozdielu medzi mužom a ženou, potom ešte nikdy nevidel muža, keď sa snaží zabaliť vianočný darček. Ale Vianoce nie sú ani o baterkách, ani o Santovi a ani o tých vianočných krásnych darčekov, ktoré len symbolizujú ten najväčší dar všetkých čias. V Lukášovi v 1. kapitole, prosím, poďte spolu so mnou do tohto úžasného príbehu, veľkého príbehu, ktorý začal takým nepatrným spôsobom. A ešte nepôjdeme do jaskyne, do toho miesta, kde sa potom Pán narodil, ale najprv navštívime Máriu, mladú, pravdepodobne 15, 16, 17 ročnú tínedžerku, ktorá žila v maličkom mestečku Nazaret. Lukáš 1. kapitola od verša 26. Potom v 6. mesiaci bol poslaný anjel Gabriel, to bol ten archanjel, ktorý prinášal posolstva, tak ako je archanjel Michal, ktorý je zodpovedný za duchovný boj, za duchovný zápas. Archanjel Gabriel bol vždy spojený, keď prichádzajú posolstva z neba. Bol poslaný anjel Gabriel od Boha do galilejského mesta, ktorému je meno Nazaret. K panne zasľúbenej mužovi, ktorému bolo meno Jozef, z domu Dávidovho a meno panny bola Mária. Mária netušila, že 700 rokov predtým bolo proroctvo, ktoré sa týkalo jej a panna počne a porodí syna a nazvo jeho meno Emanuel, Boh, ktorý je s nami. A viete, v starej zmluve, keď si prorokoval nesprávne, tak ťa ukameňovali. Ja myslím, že keď to prorok Izaiáš písal, tak sa mu triasla ruka. A panna počne. A panna počne, to bolo niečo, čo je nemožné vtedy a stále dnes. Ale on prorocky predpovedal nadprirodzené narodenie Božieho syna. A táto Mária nevedela, že to proroctvo sa týka jej. Tak ako mnohí z nás netušíme, čo všetko Boh napísal
do kníh o našom živote. Bola zasnúbená mužovi, ktorému bolo meno Jozef, z domu Dávidovho a meno Panny bola Mária, verš 28. A keď vošiel ku nej anjel, povedal, raduj sa, obdarená milosťou, Pán s tebou, ty požehnaná medzi ženami. Mária žila svoj bežný život. Nazaret bolo provinčné mestečko a Mária bola skutočne mladá tínedžerka a nič nenasvedčovalo tomu, že by sa malo odohrať niečo dramatické, dokonca niečo také, čo navždy zmení históriu ľudstva, čo udá letopočet pred Kristom a po Kristovi. Nikdy nespochybňuj svoj život. Nikdy nepozeraj na seba s dešpektom, lebo nikdy nevieš, čo Boh napísal do tvojej knihy. Mária žila svoj bežný tínedžerský život. Ešte nemala mobil, ale žila svoj bežný tínedžerský život a žila tak čisto pred Pánom, že o nej napísané, že bola požehnaná medzi ženami, bola obdarená milosťou, nebola milosti plná, ako to býva v tých niektorých prekladoch, ale bola obdarená milosťou. Bola žena, bola človekom podobne ako ty a ja. Bola to jednoduchá, prostá Nazareťanka, ktorá bola z maličkého mestečka, nebola z Jeruzalema, nebola z Jopy alebo z Haify, bola z Nazareta. Pár sto ľudí žilo v tom mestečku a Mária netušila, že v jej živote alebo do jej knihy bol napísaný jeden fenomenálny príbeh samotným stvoriteľom neba a zeme, zlatými písmenami, že táto žena bude mať privilégium, aby vynosila Božího syna. Každý z nás máme knihu, ktorú Boh o nás napísal. Ja som napísal pár kníh, ale kto z vás vie, že najlepším spisovateľom je Hospodin? Nie takého autora, ako je on. John Maxwell, keď bol mladý pastor, tak dostal ako darček knižku, ktorá mala veľmi krásnu titulku, veľmi krásnu obálku a bolo na nej napísané, že The greatest stories ever told. Tie najväčšie príbehy, ktoré boli kedy vyrozprávané. Bola to hrubá kniha. A Maxwell, pastor, mysliteľ, sa tešil, že na Vianoce si ju prečíta a tak si celé týždne ju odkladal, neotváral, aby nepokazil to tajomstvo. Tu. Poznáte to, keď máte knižku a vonia vám a už sa nevieš dočkať, konečne príde trochu voľna, dovolenky odpočinku a začítaš sa do toho, ako keby si sa zahryzol do najchutnejšieho koláčika. A tak konečne prišli Vianoce a voľno a on si ju s radosťou otvoril. Bola to knižka, ktorú mu daroval jeho vynikajúci priateľ. The greatest stories ever told. Tie najväčšie príbehy, ktoré boli kedy vyrozprávané. A keď otvoril prvú stranu, bola prázdna. Keď otvoril druhú stranu, bola prázdna. Keď prelistoval celú tučnú knihu, celá bola prázdna. A tak si povedal, niekto si zo mňa škaredo vystrelil a niekto buď má problém, alebo hľadá problém. Niekto bude za to platiť. A potom mu došlo, že nikto si z neho nevystrelil, ale ten priateľ mu chcel naznačiť, si mladý muž. A tie najväčšie príbehy, ktoré ešte len majú byť vyrozprávané, sú príbehy, ktoré Boh pre teba dávno vopred prihotovil, len do nich vojdi. Máš aj ty takú knihu. Je tam ešte množstvo prázdnych strán. Čo všetko dovolíš, aby do tých strán Hospodin vpísal? Keď potom v 9. mesiaci išiel Jozef s Máriou, aby porodili Ježiša v Betleheme, lebo bolo ščítanie ľudu a museli ísť do mesta, odkiaľ pochádzal Jozef. Cestovali na tom somáriku celé desiatky kilometrov a nenašli miesto v nocľahárni. A preto museli ísť do tej jaskyne. Ako sa to volá? Jasličky to volajú však. Ale to bola jaskyňa. To nebolo takéto krásne, ten Betlehem, ako ho vydávame, rezbársky urobený, to tak vyzerá ako príjemné miesto na pôrod. Ale to bola vlhká jaskyňa, kde väčšinou zvieratka
mali kúsok miesta, kúsok slamy. Bolo to nehostinné miesto, a to preto, lebo v nocľahárni, v hoteli mali plno. A ja som vždycky rozmýšľal, že keď táto svätá rodina, môžem ju tak nazvať, keď tá svätá rodina prišla a utrmácaný z cesty Jozef búcha na dvere, vtedy bolo ščítanie ľudu a ľudia sa presúvali z mesta do mesta, aby prišli tam, kde je v ich matrike ich meno, tak povediac. A tak Jozef búcha na tie dvere a hovorí, prosím vás, potrebujeme súrne nocľah, moja manželka ide rodiť. A ten hotelier sa ozval, máme plno, je mi ľúto, nemáme miesta pre syna Božieho. Ale on netušil, že neubytoval svetú rodinu. A častokrát som rozmýšľal, že podľa mňa si dodnes musí búchať hlavu o stôl, pretože neubytoval syna Božieho. Keby bol býval, ubytoval syna Božieho, možno si mohol dať mosadznú plaketku. Tu spal Boží syn. Ja myslím, že by zbohatol na tom. A moja myšlienka je, nemiň Božie príležitosti, ktoré pre teba Hospodin pripravil. Nespochybňuj svoj život, nepozeraj na seba s dešpektom, nepovažuj svoju minulosť za finálny verdikt tvojej budúcnosti. Prečo by si mal odčítavať svoju budúcnosť od svojej minulosti, keď Boh v tebe dnes robí svoje dielo a tvoje zajtra bude lepšie, ako bolo tvoje včera. Halelúja! Prečo by si mal na seba pozerať s dešpektom? Prečo by si mal pozerať na seba? Ja som len z Nazareta, ja som len Mária, ja som len Jozef. Kto by rátal so mnou? Hospodin s tebou ráta. Povedz susedovi, Hospodin s tebou počíta. Ja viem, že je to vianočné posolstvo, ale kto z vás je v poriadku s tým, že pastor je nadšený z Božieho slova? Halelúja! Môžete dať potlesk Pánovi za jeho slovo. Vianočné posolstvo, ten najslávnejší príbeh všetkých čias a tvoje miesto v ňom. Počuli ste meno Bill Wilson? Kedysi dávno sme mali v našom knihkupectve knižku Čí je tohle dieťa? Fantastická kniha, myslím, že už ju nenájdete. Bola v českom jazyku vydaná, myslím, že vo vydavateľstve Postila. A veľmi ma ovplyvnila tá knižka, neviem. Bratia, ak by ste náhodou našli Lukáš a Ľuboško, skúste nájsť Bill Wilson, či nájdete toho vlasatého, už starého pána. Je to jeden z najlepších pracovníkov nedelnej školy. Jane, ty si počula Bill Wilson? Metro Ministries or Metro World Child. Tak sa teraz volá tá služba. A mal 12 rokov tento Bill Wilson a jeho maminka bola v tak zúfalom stave, že sa o ňo nevedela postarať a tak v depresiách a v takom až šialenstve duše ho zobrala do prostred mesta a povedala, Bill, počkaj ma tu, I'll be right back. O chvíľku sa vrátim. 12-ročný Bill čakal a čakal a čakal. Jeden deň mama neprišla. Druhý deň mama neprišla. A mama vo svojom zúfalstve ho tam nechala tak, ako bol. Bill Wilson. Jeden mladý človek, s ktorým nikto nepočítal, jeden mladý človek, ktorý mal zahynúť, ktorý sa mal stať obeťou obrovského útlaku, ktorý prežívala jeho vlastná mama. A ako zodpovedný 12-ročný mladý chalanisko tam čakal 3 dni. Až raz okolo išiel po 3 dňoch jeden kresťan, muž, ktorý išiel navštíviť vlastného syna do nemocnice. Vďaka Bohu za to, že práve tento muž oslovil mladého Billa a povedal, mladý muž, môžem ti nejako pomôcť? A on sa rozplakal, on mu vypovedal celý príbeh a ten mladý, ten otec, ktorého vlastný syn trpel, zobral Billa Wilsona k sebe, nakrmil ho, postaral sa o ňoho a zaplatil mu summer camp. Zaplatil mu mládežnický alebo taký ten tínežerský tábor a Bill Wilson v živote nepočul evanjelium
Ale tam na tom mieste, keď bola výzva na spasenie, tak prišiel dopredu. Desiatky ďalších stáli vpredu a lídri sa modlili za tých mladých ľudí, ale za Billa Wilsona sa nemodlil nikto. Smrdel. Bol v zlom stave. Zle vyzeral. A tak ako tam kľačal pred pánom, povedal: Pane, moja vlastná mama ma nechce. Zdá sa, že kresťania ma nechcú. Ale ak ma chceš ty, tu som, pane. Bill Wilson prežil obrátenie v 12 rokoch na tom summer campe a neskôr sa stal jedným z najslávnejších učiteľov nedelnej školy Metro World Child, Metro Ministries v Brooklyne, v New Yorku, kde na meter štvorcový je najviac vražd na celom svete. A tento Bill Wilson, keď som naposledy čítal, má nedelnú školu, ktorá má 24 tisíc detí. 24 tisíc detí. Zažil palicovanie, zažil kameňovanie, bol niekoľkokrát postrelený, ale je tam, aby pomáhal deťom, ako on bol kedysi, aby ukázal túto lásku Kristovu, pretože v jeho knihe boli prázdne stránky, ale autor všetkých autorov mal príbeh, ktorý by si nikdy nevymyslel. Halelúja, povedz si halelúja na to. Halelúja, nikdy nespochybňuj svoje sväté povolanie, nespochybňuj svoj život a nemiň Božie príležitosti, ktoré ti pán ponúka. Povieš si, pastore, ako sa to stane? Dobre, že sa pýtaš. Lukáš 1. kapitola, verš 35 až 37. Mária mala možno 15, 16, 17 rokov a to posolstvo bolo out of the box. Bolo absolútne nepredstaviteľné, ako by ona mohla porodiť Božieho syna, keďže je pannou. Ona z Nazareta? Pane, hovor k niekomu, kto je v Jeruzaleme, v tom svetom meste. A tak sa ho pýta, ako sa to stane. A anjel jej odpovedal a povedal: Svätý Duch príde na teba a moc najvyššieho ti zatvoní a preto aj to splodené sväté bude sa volať Boží syn. Odohrával sa jeden z najväčších zázrakov histórie, takzvaná inkarnácia alebo vtelenie. Boh sa rozhodol, že jeho syn sa narodí na tento svet cez obyčajnú dievčinu. Nebolo to v paláci, nestalo sa to v žiare reflektorov a nebolo to ani v Jeruzaleme. Kto vie, čo Boh naplánoval pre tvoj život? Že niekedy sa nevieme stotožiť s tými hviezdnymi celebritami Instagramu. Niekedy sa nevieme stotožiť s tými hviezdami kresťanského sveta. A povieme si, ale kto som ja, pastore? Ako sa to stane? Ako ja môžem urobiť niečo veľké? Kdeže sú tie moje veľké príbehy, ktoré ešte neboli vypovedané? Niekedy veľké je skryté v malom. Niekedy neobyčajné je skryté v obyčajnom. Výnimočné veci bývajú zabalené v bežnom obale. Často ťa Boh zavolá k tomu, aby si vykonal malé veci, ktoré nikto neocení. Ty však aj tak urobíš. Pretože aj tak nehľadáš ocenenie, ale robíš to preto, lebo máš Ježišovo srdce. Niekedy to jedna SMS-ka, jedno objatie, jedno pozvanie na kávu. Mark Twain povedal, z jedného komplimentu, ktoré myslí človek úprimne, dokážem žiť 2 mesiace. Sú to malé veci. Nie vždycky to je, znova mi dovolte použiť moje cudzie slovo, spektakulárne. Nie vždycky to je o narodení Syna Božieho, o rozdelení Červeného mora. Nie vždycky sú to príbehy o chodení po vodách alebo uzdravení chromého, ktorého štyria niesli. Niekedy to veľké je skryté v malom. Niekedy to veľké, to neobyčajné, to výnimočné je zabalené v šerednom obale a nikto by podľa obalu ani len netušil, aká vzácnosť je v tom balíku. Kto by bol kedy tušil, že v tej jaskyni je najväčší poklad všetkých čias? Niekedy hľadáme veľké vo veľkom, ale často Boh veľké skrýva
malom. Ten kresťanský muž, ktorý namiesto toho, aby išiel plakať nad svojim synom v nemocnici, sa vystrel k Billovi Wilsonovi a urobil veľké v malom. Neobyčajné. V obyčajnom skutku milosrdenstva. Vedeli ste, že Mária mala sesternicu menom Alžbeta. Bol medzi nimi dramatický vekový rozdiel. A v Lukášovi v prvej kapitole, keď pokračujeme v tomto príbehu od verša 39, čítame, že v tých dňoch, keď Mária dostala posolstvo, že pod srdcom nadprirodzené skrze počatie Svätého Ducha v nej vynosí Syna Božieho, tak 6 mesiacov predtým sa stal zázrak v živote sesternice, kedy ona bola dávno za možnosťou byť tehotná, nad to ešte vynosiť dieťa, bola už príliš stará, ale Zachariáš a Alžbeta dostali prorocké slovo skrze aniela a Alžbeta otehotnela. A v tých dňoch, pozri sa verš 39, v tých dňoch vstala Mária a ponáhľajúca išla na vrchy do mesta Júdovho. A vošla do domu Zachariáša a pozdravila Alžbetu. A stalo sa, keď počula Alžbeta pozdrav Márin, že poskočilo nemluvňa v jej živote. Koľko viete, koho nosila pod srdcom Alžbeta? Koľko viete? Jána Krstiteľa. V ktorom mesiaci bola? Kto by? V 6. mesiaci. Medicína dnes tvrdí to, čo Lukáš, aj keď bol lekár, vtedy netušil, že deti v 6. mesiaci reagujú na zvuky. A keď Mária, nosiac Ježiša pod srdcom, pozdravila svoju sesternicu Alžbetu, tá, keď začula Márin pozdrav, dovolte mi to povedať tak, že tá začula Márin pozdrav, ale zároveň Ježišov pozdrav, ktorý vchádza skrze to, ako Mária vchádza do tej miestnosti, Kristus, tak povediac, vchádza s ňou, tak keď to Mária začula, Ján Krstiteľ, 6-mesačné, ešte len nemluvňatko, pozor, toto je niečo veľmi vzácne, to je môj Mesiáš, aha, ja o ňom budem prorokovať, ja aj to jemu mám pripraviť cestu na púšti, a tak poskočilo to nemluvňa v jej lone. A dnes kresťania ako skáču? On, Ján Krstiteľ, ešte ani len nebol narodený, ale len zacítil prítomnosť svojho majstra a nemohol si pomôcť a s plesotom začal skákať. Pohlo sa dieťa v jej lone, napísané na inom mieste. Čo hýbe tebou? Našiel som na Instagrame jeden taký nádherný citát. Tu som si ho napísal. Počúvaj dobre. To vám poviem dvakrát, lebo to si nezapamätáte. Čo v nás Boh robí, keď na ňoho očakávame, je často ešte dôležitejšie, než to, čo sme očakávali, keď sme k nemu prišli. Ak chceš urobiť pre Boha niečo veľké, musíš sa naučiť rozpoznávať Božiu prítomnosť. Musíš sa naučiť tráviť čas s ním. Čo v nás Boh robí, keď na ňo očakávame, je často ešte väčšie, ešte dôležitejšie, než to, čo sme očakávali, keď sme k nemu v modlitbe prišli. A Ján Krstiteľ bol naplnený radosťou, ešte ako nemluvniatko, ešte ako dieťatko, ktoré sa len vyvíjalo v lone matky, v lone Alžbety. Ako Mária vošla do domu svojej sesternice, Ježiš prišiel s ňou a naplnil miestnosť, do ktorej vošla, a Ján s plesotom poskočil, hovorí iný preklad. Poskočil s veľkou radosťou. Nádej pre každého to hovorí takto, lebo čo som začula tvoj pozdrav, dieťatko vo mne od radosti poskočilo.
Koľko dnes budete skákať od radosti nad tým, že dieťa sa nám narodilo, syn nám bol daný a na jeho pleciach je kráľovstvo a kniežatstvo a on bude ten úžasný, ten predivný, ten silný Boh, Otec večnosti. Halelujá. Ľudia hovoria, že sme príliš expresívni, že máme dlhé chvály, že máme veľmi radosné chvály. Amen. V tejto cirkvi chceme radosne poskakovať, pretože sa narodilo dieťa a syn nám je daný. Jan Krstiteľ poskočil s plesotom a radosťou a to ešte pán Ježiš sa len vyvíjal v tom lone svojej matky, ale on už rozpoznával jeho prítomnosť. A preto mohol urobiť tie veľké veci. Preto mohol byť najväčším prorokom zo všetkých ľudí, ktorí sa narodili zo ženy. Pripraviť cestu pánovu. Zareaguj na Božie volanie aj ty. To dieťa v Alžbetinom lone malo na sebe prorocké poslanie. Ešte ho nevedelo jasne rozpoznať, ale veľmi skoro sa naučilo rozpoznávať Ježišovu prítomnosť. Mária bola iba tínedžerka a Ján Krstiteľ sa ešte ani len nenarodil. Obaja však počúvali Božie volanie a Boh stránky ich kníh začal naplňať úžasným príbehom. Niekto pozbudený pre všetkých mladých na tomto mieste. Mária odpovedala, keď nevedela, ako sa to stane a potom dostala odpoveď, moc najvyššieho ti zatvoní. Mária povedala, som dievka pánova, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Koľko to poviete spolu so mnou? Som dievka pánova, som Božie dieťa, som Boží syn, som Božia dcéra, nech sa mi stane podľa slova pánovo. Nie podľa mojej vôle, ale nech, pane, ty si autorom mojej knihy, nech ty si, pane, stvoriteľom mojich príbehov a nech sú napísané zlatými písmenami neba. A je úplne jedno, ako to bude čítať tento svet. Naše príbehy možno nebudú vydávané vo veľkých nákladoch, vo svetských masmédiách, ale ja vám garantujem, že ak si zachováte čisté srdce pre pána, vaše knihy sa budú jedného dňa čítať v nebesiach, keď budeme rozprávať o veľkých veciach pánových, ktorý Hospodin vykonal v 21. storočí tu na Slovensku, tu v Európe, skrze Máriu, skrze Jakuba, skrze Ľubku, skrze Jozefa, skrze každého z nás, ktorý povedal áno Božiemu volaniu. Všimni si, že naše svedectvá prehovárajú k druhým ľuďom. Keď prišla Mária, tak pán ju pozbudil Alžbetiným svedectvom. Povedal, choď a pozri to, čo je nemožné pre človeka, lebo niektoré slovo nebude nemožné pre Hospodina, povedal. Nože choď sa pozbudiť a pozri sa na svoju pokrvnú, na svoju sesternicu. Nevieme, koľko mala rokov, možno 80, možno 70, možno 85 rokov. Aj brúško rástlo. Povedala, o, ak to pán robil v tvojom živote, aj v mojom to bude možné. Lebo nič nebude nemožné Hospodinovi. Povedz amen na to. Nič nebude nemožné Hospodinovi. Tvoje príbehy sa môžu stať svedectvom pre niekoho iného. Moja generácia pozná Elisa Coopera. Tomáš, ty poznáš tohto rockera, tohto divokého človeka, ktorý už svojim vzhľadom vždy evokoval niečo nekresťanské, niečo z toho temného sveta. Pred pár mesiacmi som sa dopočul, že on vlastne bol synom pastora a dopočul som sa, že sa radikálne obrátil a ešte stále má možno imidž tohto rockera. Ak nájdete Elisa Coopera, bratia v režii, nože ho dajte pre tých mladých, ktorí netušia, o kom hovorím. Koľko z vás netušíte, o kom hovorím, Elis Cooper? OK, piati to netušia. Pre tých piatich to ukážte. Elis Cooper, to bola tá generácia divokých rockerov, ktorí rozbíjali gitary a povedal by som si, ak niekto potrebuje spasenie, tak to bude Elis Cooper. A on sa naozaj obrátil a mám jeden citát od neho. Povedal, vypiť si je ľahké, zničiť svoju hotelovú izbu je ľahké, byť kresťanom je však ozajstnou výzbou. To je skutočná rebélia. Halelúja! Byť Kristovcom je skutočná rebélia. Aj tento rozpoznal v tom dieťatku
Syna Božieho. Aj tento Alice Cooper sa sklonil, pretože Ježíš je pre chudobných, Ježíš je pre bohatých, Ježíš je pre bezmenných, Ježíš je aj pre slávnych ľudí, ktorých meno sa skloňuje s úctou. Ježíš je pre každého. A vieš prečo? Na záver, Lukáš 2. kapitola, toto je ten, pozrite sa, halelúja, tento človek vyznáva, že Ježíš Kristus je jeho pán a spasiteľ a hovorí o tom slobodne celému svetu a že rozbiť izbu hotelovú je ľahké, ale byť kresťanom je skutočná výzva života. V Lukášovi v 2. kapitole, už naozaj na záver, ale toto som nazval veľké spasenie. Veľké spasenie. My tu dnes oslavujeme veľké spasenie. My by sme nemali prestať skákať s plesotom a s radosťou, pretože sa narodil spasiteľ Kristus Pán v meste Dávidovom. Nemalo by túto cirkev opustiť to nadšenie, ten entuziasmus. Hovoria, že entuziasmus je z NTO v Bohu. Entuziasmus nie je len extrovertná akási črta človeka, ale nadšenie, entuziasmus vychádza z toho, že máme zjavenie o veľkom spasení. O veľkom spasení, o tom veľkom vykupiteľskom diele, ktoré si tu dnes pripomíname. A niekedy si to pripomíname ako starodávny príbeh, ktorý je zaprášený prachom histórie, ale ten príbeh je veľmi čerstvý ešte aj dnes. Ten príbeh je čerstvý, ak si na drogách. Ten príbeh je čerstvý, ak máš depresie. Ten príbeh je stále čerstvý, ak sa cítiš osamotený, ak sa ti zdá, že tvoj život stratil zmysel. Ten príbeh je ešte dnes rovnako čerstvý a rovnako veľký, rovnako slávny a hodný, aby sme ho s plesotom a s radosťou oslavovali. Lukáš 2. kapitola, verš 8 až 11. Takto sa to stalo, takto bolo to narodenie ohlásené a samozrejme znova si pán vyberá zvláštnu skupinu ľudí. Nevyberá si farizejov, zákonníkov, nevyberá si doktorov teológie, ku ktorým by to prehovoril, ale vybral si to najmenšie, to najspodnejšie v tom sociálnom rebríčku, ktoré bolo pastierov. A pastieri boli v tom istom kraji nocujúc na poli. A nielen nemali príbytky, ale nocovali na poli. Aj preto, že sa potrebovali starať o stádo. Aj preto, že klíma Izraela im to dovolovala. Ale predstav si to, nocovali na poli. A zamieniali sa po strážach, strážili v noci nad svojim stádom. A hľa, razom sa postavil anjel pánov vedľa nich. A sláva pánova ich osvietila. Pane, daj, aby nás dnes osvietila tvoja sláva. Kto povie amen na to? Aby sme nezostali iba v takej nostalgii a v takom umelom vykreslení tohto slávneho príbehu Betlehema, ale aby nás osvietila sláva pánova. A oni sa báli veľkou bázňou, pretože nielenže sa postavil ku ním anjel pánov, ale potom dokonca čítame, že obrovský zástup anjelov sa im ukázal na nebi. Ale tento anjel vo verši 10 im hovorí, nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť. Toto je veľké spasenie. Toto je veľká zvesť a prináša veľkú radosť. A ona nebude iba pre pár vyvolených, bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes spasiteľ, ktorý je Kristus, pán v meste Dávidovom. A keď ten anjel podobnú zvesť oznamuje Márii, to je posledný verš dnešného rána, Matúš 1.21, a porodí syna a nazveš jeho meno Ježiš. Nemôžeš si vybrať, Mária, ako sa bude volať. To je totiž môj syn. On už je od vekov. On sa len stáva človekom. Ale on je prvý i posledný. Alfa i omega. Ten všemohúci. Ježiš sa, tak povediac, nenarodil pred 2000 rokmi. On sa len narodil do ľudskej podoby a stal sa človekom. Ale on je na počiatku učiňme.
človeka na svoj obraz a podľa svojej podoby. Otec, Syn a Svätý Duch už v Genesis pôsobia. Ale Ježiš sa stáva človekom pred 2000 rokmi a povedal, ty mu len dáš meno Ježiš, pretože jeho meno je Ješua. Boh, ktorý zachraňuje. Lebo on zachráni svoj ľud od ich hriechov. Bratia a sestry, počuli ste dobre? Ježiš prišiel, aby vás zachránil od vašich hriechov. Už pastore, nemám žiadne hriechy. Raz som mal, sme robili nejaké alfa kurzy a som vyučoval o hriechu. A prišiel tam jeden host, návštevník a trošku hľadal smer života. Prišiel, videl som ho, tam bolo 40 ľudí a on tak pozadí prišiel, sadol a pozorne ma počúval. A som kázal o tom, že všetci ľudia zhrešili a stratili Božiu slávu a potrebujú spasiteľa Krista. Ten muž prišiel po prednáške a hovorí, mladý muž, nebolo to zlé. Ale mám pár otázok. Čo s človekom, ako som ja, ktorý ešte nikdy nezrešil? Ja som bol tak zaskočený, ja už som počul všetko. Ale on povedal, čo s človekom, ktorý nikdy nezrešil? A hovorím, to bol iba Ježíš. Oj, mýlite sa. Jedného máte pred sebou. A som povedal, pane, čo mu mám povedať? A dostal som nápad. A povedal som, viete čo? Verím vám, pane, ak ste doteraz nikdy nezrešil, ale tentokrát sa to zmenilo, pretože dnes ste zrešil. A ako to viete, mladý muž? Hovorím, dnes ste zrešil, pretože klamete a hovoríte, že ste nikdy nezrešili. To ste nepochopili, že? Ani on to nepochopil. Ja myslím, že dodnes o tom rozmýšľa. Podľa som, ak ste nikdy nezrešili, dnes ste prvýkrát zrešili, lebo ste klamali, že ste nikdy nezrešili. A preto klamstvo je hriech a potrebujete aj vy spasiteľa. Ježiš nás zachráni od našich hriechov. Nazve jeho meno Ješua. Jahve. Ješua Hamašia. Ježiš, Jesus. Lebo jeho meno sa prekladá Boh zachraňuje. Boh spasí. Preto je to veľká zvesť. Toto nie je len o viac darčekoch a o príjemnej atmosfére kapustnice, klobásky a orechového koláča, na ktorý sa veľmi teším. Táto zvesť je o tom, že vaše hriechy budú môcť byť konečne odpustené a budete môcť byť slobodní od vašich hriechov. Jeden príbeh poviem. Jedna matka mala dve deti. Dostala sa, a nepoznám detaily, do tak ťažkej traumy. Možno, že to bola pospôrodná trauma, alebo do tak hlbokej depresie. Deti rástli, manžel bol milujúci, ale ona nevedela, čo s tým. Tak jedno dňa spálila mosty za sebou a v noci tajne zbalila, čo mala, svoj pár kusov a nasadla do auta, ušla ďaleko, niekoľko okresov za bydlisko svojej rodiny. Manžel sa ráno zobudil a nevedel ho nájsť. A bol to čas, kedy začínali mobily. A tak jej samozrejme volá na mobil. Mala ho vypnutý. Prešli mesiac, on jej poslal stovky, tisíce správ. Nevedel ho nájsť. A tu a tam občasne mu vo svetlých chvíľkach odpovedala, mám sa dobre, nehľadaj ma. A po pár mesiacoch v zúfalstve si zaplatil súkromného detektíva a povedal, prepáčte, ja ľúbim svoju ženu, neviem ju nájsť, viete mi pomôcť? A samozrejme, na základe tých odpovedí sa podarilo lokalizovať, odkiaľ vychádzal ten signál a tak ten súkromný detektív povedal, nachádza sa pravdepodobne v tom a v tom moteli. Boli akurát Vianoce. Muž vyobriekal svoje deti. Povedal, poďte, ideme za maminou.
A tá mama potom spomínala, že práve pozerala v zašpinenej, lacnej ubytovni na nejakú dieru v koberci, ktorá bola vypálená ohorkom cigarety a bola v najlepšom zúfalstve za tie mesiace. Diera, nič, zhorenisko, koniec. A vtedy zabúchal manžel s deťmi a sa zlakla. Potvorila alebo podtiala záclonku a uvidela svoju rodinu, ako keby ju zaplavilo svetlo radosti. Otvorila dvere, vystískala ich, vyboskávala, nič nepovedal, nikto z nich, žiadnu výčitku, len balila rýchlo veci a povedala, teším sa domov. A na tieto Vianoce celá rodina bola obnovená, vzťah zmierený, deti šťastné, mama prišla domov. A manžel bol múdry, neotváral tú tému, až kým necítil, že jeho manželka ozdravela. Prešli týždne, ba mesiace. A potom v dobrej chvíľke povedal, miláčik, som tak šťastný, že si doma. Prečo si nikdy neprišla, keď som ti volal, keď som ti posielal SMS-ky, keď som ti nechával audiosprávy, dokonca správy na odkazovači, aj také bolo. A ona sa pozrela s láskou a povedala, miláčik, vieš, to boli len správy, ale keď ste prišli ku mne osobne, nemohla som odolať. Náš Boh nám posielal správy cez prorokov. Náš Boh nám hovoril cez Izajáša, cez Jeremiáša, cez Mojžíša. Poslal nám listy, poslal nám spisy, poslal nám zázraky, dal veselosť do našich srdc. Biblia hovorí, že dával slnko na spravodlivých i nespravodlivých, dážď na spravodlivých i nespravodlivých. Dokonca naplňal naše srdcia veselosťou tým, že nám dával pokrmy, je napísané. Prehliadol našu nevedomosť a posielal nám správy o svojej láske. A potom si povedal, viete čo? Ak vám to nestačí, ja prídem sám vo svojom synovi k vám, aby som vás zobral domov, aby som vám priniesol obnovenie, aby som vám priniesol uzdravenie, pretože Ježiš sa nám narodil a bratia a sestry, on nás zachráni od našich hriechov. Halelúja! To je posolstvo Evanjelia. Poďme sa spoločne postaviť. Poďme sa v tento nádherný čas s takou vďačnosťou postaviť pred jeho tvár a poďakovať mu za to, že neprišiel iba s SMS-kou, alebo s chatom, alebo s emojis, s emotikonom, alebo s audio správou, ale že si povedal, títo ľudia mi stoja za to, aby som prišiel osobne. Aby som vošiel do ich väzení, do ich zaprášených a zapáchajúcich motelových izieb, do ich smútkov, do ich depresií. Tu som si napísal, že vieš, prečo je vianočná zvesť skutočne veľkou radosťou? Lebo Boh nám v Ježišovi ponúka liek na rakovinu hriechu, liek na ubolenú dušu, medicínu na depresiu, východiská zo samoty i závislosti, uzdravenie z chorôb tela, odpoveď na zmysel bytia. A nakoniec nám prináša vykúpenie z večného zatratenia. Halelúja. Poďte chváliči na pódium. Halelúja, Pane. Modlíme sa chvíľku. Pane, ďakujeme Ti za tú veľkú radosť, Pane, že Kristus sa narodil. Kristus Pán, Spasiteľ. V meste Dávidovom. A Ty si povedal, Pane, že to bude veľkou radosťou nielen pár vyvoleným, ale všetkým ľuďom, Pane. Nech nás nikdy, Pane, neopustí tá neutíchajúca, tá nevysloviteľná radosť, to plesanie, Pane, ktoré ide až za prirodzeno. Ty hovoríš, Pane, že keď ľudia majú dostatok vína, keď im vinice zarodia, keď im účty bohatnú, tak majú veľkú radosť. Ale Ty si povedal v Habakukovi, že nás naplňaš oveľa väčšou radosťou. Radosťou, ktorá je oslávená a nevysloviteľná. Ján Krstiteľ
dávno predtým, ako ťa stretol. Tvárou v tvár, alebo fyzicky. Dávno predtým, ako sa ťa dotkol. Dávno predtým, ako sa ho fyzicky dotkla ruka Ježiša, keď ho krstila. Dávno predtým, ako videl divia zázraky, ako počul o tom, že kriesi mŕtvych a uzdravuje hluchých, aj slepých, čistí malomocných. Dávno predtým, keď len započul jeho prítomnosť, započul hlas, ako vošiel do miestnosti, zaplesal. Niečo sa v ňom pohlo. Pane, daj milosť, aby sa nás stále niečo pohlo, keď vstúpiš do miestnosti. Aby sme neostali chladní. Aby sme neostali profesionálnymi kresťanmi, ktorí už všetko vedia, všetko počuli, všetkému rozumejú. Aby nás neopustila tá radosť nevysloviteľná a oslávená, tá radosť, o ktorej povedal ten anjel, zvestujem vám veľkú radosť. Zvestujem vám ten najväčší príbeh všetkých čias. Väčší nebude. Slávnejší príbeh už nikto nikdy nenapíše. Narodil sa vám dnes Kristus Pán, Spasiteľ v meste Dávidovom. Halelúja! A on je spasením, on je vykúpením za vaše hriechy. Jeho meno nebude hociaké, jeho meno je Ješua. Jeho meno je ten, ktorý zachraňuje, ten, ktorý spasí, ten, ktorý obnoví. A on dnes klope na dvere našich srdc a chce vojsť. Možno, že tvoja miestnosť je dnes podobná ako miestnosť tej zúfalej maminy. A on tam klope a povie, nože ma vpusti, pretože ja som Ježiš, ktorý ťa zachraňuje od tvojich neprávostí. Náš Pán. Náš Pán, on je bránou, kráľ jeho trón, bude na veky stáť, on má všetko vládu a moc. Náš Pán, on je kráľom, kráľ, náš Pán, náš Pán, on je kráľom, kráľ jeho trón, bude na veky stáť, on má všetko vládu a moc. Náš Pán, on je kráľom, kráľ, Ježíš, ty si kráľom, kráľ a tvoj trón, bude na veky stáť, ty máš všetko vládu. Halelúja, poďme skloniť svoje hlavy a svoje oči zavrime a poďme poprosiť Pána, ak je potrebné, ak si tu na tomto mieste a povieš si, pastore, ja viem, Ježiš je spasiteľ, ale keby dnes prišiel, neviem, či by som išiel do správnej večnosti. Lebo sú len dve miesta. Biblia nepozná tri cesty. Biblia hovorí, je široká, tá vedie do zahynutia. A mnohí ňa vidú. A potom je úzka cesta, jediná cesta. Podľa slávneho Jána 14:6. Ježiš povedal Filipovi, Filipe, učeníci, svet, ľudia, počujte, ja som cesta, ja som pravda a ja som život a nikto nepríde k Otcovi. Iba ak by si vybral Ježiša, ja som jediná cesta, jediná pravda a jedine ja dávam život.
lebo ja som Ješua, ten, ktorý vás zachráni od vašich hriechov. Pomodli sa k Pánovi, ak nás počúvate online. Možno sa toto video dostane k ľuďom, ktorí by sem nikdy neprišli, pretože cirkev by pre nich bola miesto, ktorá sa im nezdá ako vhodné. Ale ja ťa dnes nepozývam do cirkvi, ja ťa dnes nepozývam do náboženstva, ja ťa dnes nepozývam do morálneho života, ja ťa pozývam k Spasiteľovi Kristovi, ktorý sa narodil pred 2000 rokmi v tom Betleheme, v tom zabudnutom mieste, o, ty maličký Betleheme, maličký medzi ľudskými pokoleniami. Nazaret bolo malé mesto, Betlehem bolo malé mesto. A predsa králi, ktorí tam prišli a uvideli dieťatko, kláňali sa mu. Zobrali svoje poklady a otvorili mu mirhu, zlato, kadidlo, to najcennejšie, čo mali, pretože v tom bábetku rozpoznávali Mesiáša. O, Pane, my ti ďakujeme za to, že dnes osvecuješ naše oči, aby sme rozpoznali Mesiáša v tom bábetku, ktoré sa narodilo. Ďakujeme ti, Pane, za odpustenie hriechov. Povedzme spoločne takto, drahý nebeský Oče, dnes vyznávam pred anielmi i pred ľuďmi Ježiša Krista ako môjho Pána a Spasiteľa. Odpusti moje previnenia. Veď si Ježiš, ktorý ma zachraňuje od mojich previnení. A očisti moje srdce. A začni kráľovať. Povedz to ešte raz. Začni kráľovať v mojom živote, v mojom srdci, v mojej knihe. Píš, Pane, moju knihu. Vlož tvoje príbehy do každej prázdnej stránky. Očisti ma svojou krvou a daj mi nový začiatok. A nech je skrze mňa rozhlasované meno Pánovo do celého sveta. Náš Pán, ty si kráľom kráľa, tvoj trón bude na veky stáť. Len mu to povedz, len to vyznaj. Všetku vládu a moc náš Pán, ty si kráľom. Si pozeral na seba s dešpektom. Boží duch mi to dnes položil na srdce, aby som jeho ľudu povedal, ty netušíš, čo tvoja kniha obsahuje. Je to oveľa väčšie, oveľa slávnejšie, oveľa krajšie ako tvoje predstavy. Len mu vydaj svoje srdce na novo. Len mu povedz, Pane, tak ako Mária povedala, som dievka Pánova. Neviem, ako sa to stane. Nemám šajnu, Pane. Nemám sa na koho odvolať. Nemám referenciu. Kto kedy počul, že Panna počne? Kto kedy počul, že narkoman bude zvestovať Krista? Kto kedy počul, že skrachovaný podnikateľ bude zarábať znova peniaze a bude znova podporovať kráľovstvo Božie? Kto kedy by vedel, že naše manželstvo sa dá dohromady? Kto kedy by vedel, že Boh nám dá deti, keď sa zdalo, že sme neplodní? A Boh povie, nebude niktorá vec nemožná pre Hospodina. Halelúja! Halelúja! Ó, halelúja, Pane. Halelúja, Pane. Oče, ďakujeme ti za túto zvesť, slávnu zvesť Evanjelia. Pane, ten najväčší príbeh všetkých čias, v ktorom si zarezervoval miesto pre každého z nás. Niekde tam, Pane. Rátaš s Máriou, rátaš s Jánom Krstiteľom, rátaš s pastiermi, rátaš s boháčmi z východu, rátal si s kráľmi, dokonca si pozval Herodesa, aby sa stal súčasťou kresťanskej viery, dokonca si jemu dal, aby sa dôkladne povypitoval o tom kráľovi, aby dôkladne rozumel písmam,
Ale Herodes povedal vo svojej pýche nie. Herodes si povedal, ja mám kráľovstvo, ja nepotrebujem kráľa. Ale my, Pane, hovoríme inak. My potrebujeme kráľa. My potrebujeme teba v našom živote, aby sme dobre kráľovali na tejto zemi. Potrebujeme kráľovať skrze Krista, toho jediného, spravodlivého a verného.